Kontinuálny náraz návštevnosti Bratislavského samosprávneho kraja a celková bilancia cestovného ruchu v Bratislave a okolitých regiónoch boli predmetom tlačovej konferencie v centrále BSK, ktorú otvoril jeho predseda Pavol Frešo. Svoje skúsenosti a poznatky z pozitívneho vývoja cestovného ruchu u nás prezentovali aj profesorka Ľudmila Novacká, členka hodnotiacej komisie pre rozdeľovanie dotácií v cestovnom ruchu BSK, Lukáš Dobrocký, výkonný riaditeľ krajskej organizácie cestovného ruchu, Zuzana Šajgalíková, riaditeľka odboru cestovného ruchu a kultúry BSK a Maroš Mačuha, výkonný riaditeľ Bratislavského okrášľovacieho spolku. To, čo sa nám podarilo vyčítať zo štatistík za prvý štvrť rok, je rekordný náraz návštevnosti oproti prvému štvrť roku 2015, čiže rok s rokom sa stretol. A ten rekordný náraz návštevnosti je 24,2% a s tým, že počet prenocovaní stúpol až o 26,7%. Ten dôvod, prečo sa to udialo, tá štatistika je veľmi podrobná, je v zásade ten, že asi najväčším rekordérom v rámci našeho kraja boli doteraz trochu zanedbávané Záhorie, to znamená okres Malacky, ktorý má skoro 40% nárast týchto ukazovateľov, presnejšie 37,95, čo je 38, a pre nás trochu z takých, čo už to bereme, so vstupom 40%. Okres Malacky, samozrejme okres Pezinok 15%, okres Senec 13% a Čo sa týka týchto videckých okresov, je to strašne povzbudivé práve preto, lebo veľmi často sa v téme cestovného ruchu stretávate s tým, že turisti chodia len do Bratislavy, nechodia vlastne ďalej po kraji, takže to je taká jasná demonstrácia, že aj mimo Bratislavy tie nárasty sú pomerne vysoké. S tým, že samotné mesto Bratislava takisto 24% nárast. My sme tu vždy tú štatistiku pozeráme, že odkiaľ k nám ľudia chodia. Česká republika na prvom mieste, Nemecko, Rakúsko, Spojené kráľovstvo, Taliansko. Plus máme veľký nárast turistov z USA. Nárast, ktorý tu teraz zaznamenávame, súvisí s tým, že implementujeme podobný typ politiky v oblasti cestovného ruchu ako Dolné Rakúsko. Náš projekt, ktorý sme podali na ministerstvo dopravy, bol ocenený, respektíve dostaneme 100% výšku dotácie, to znamená, môžeme sa naplno venovať celému plánu práce, ktorý sme si na začiatku nastavili, pretože bez týchto peňazí, samozrejme aj bez peňazí, ktoré plynú z členských príspevkov jednotlivých členov krajskej organizácie, by to nešlo, ale vďaka patrí hlavne ministerstvu, župe a jednotlivým mestám a mestským častiam, ktoré zabezpečujú práve financovanie toho, aby sme my v krajskej organizácii mohli vytvárať jednotlivé produkty a zatraktívňovať destináciu. Výsledkom sú v podstate tri nové produkty. Konkrétne už túto sobotu oživíme tradíciu rýbezlí a produktov z rýbezlí na Devíne. Devín je destinácia, ktorá má úplne všetko, čo turistická destinácia má mať. Druhým produktom, ktorý nás čaká, je husacina. Ja viem, že všetci vieme, že husacina je tu už 200 rokov, ale týmto rokom sa nám podarilo v spolupráci s župou, obcou Slovenský grob a jednotlivými podnikateľskými subjektami zruženými v cechu husacinárov dať dokopy marketingovú strechu, ktorá sa volá Kráľovstvo husaciny. Tretím produktom, ktorý sa v poslednej dobe naozaj veľmi, veľmi rozmáha aj na území bratislavského regiónu, je pivo. V spolupráci s Bratislavským okrašľovacím spolkom pripravujeme na október jedno veľmi pekné podujatie. Minulý rok bolo na hradbách, tento rok ho chceme urobiť dostupnejšie a pre väčší počet ľudí bude to Oktoberfest. Zákon o podpore cestovného ruchu na jednej strane vytvoril predsa len finančné podmienky na to, aby tie finančné zdroje, ktoré boli vyprodukované v cestovnom ruchu, sa opäť vrátili do cestovného ruchu. A myslím si, že Bratislavský samosprávny kraj
kraj veľmi dobre využil. Druhá vec je práve tá iniciatíva, spolupráca medzi jednotlivými členskými subjektami, ktoré vlastne v organizácii Bratislava Region pracujú, spolupracujú. Čo je pre vás najdôležitejším prvkom pri hľadaní tej lepšej cesty? Samozrejme, všade sa niečo dá nájsť, ale je fakt jedna pravda, že Bratislavský samosprávny kraj aj spolupracoval s Niederösterreich. Dokonca bol jeden samostatný projekt, ktorý sa orientoval na prenos skúseností a informácií z Rakúska sem do Bratislavského samosprávneho kraja. To znamená, že tie najlepšie predpoklady sú na to, aby my sme zachytili toho aj domáceho klienta, ktorý príde z východného Slovenska, zo stredného Slovenska, aby si tu našiel to, čo je pre neho zaujímavé a krásne. Tlačová konferencia však nebola iba vyhodnotením úspešného vývoja v oblasti cestovného ruchu v našom regióne, ale aj príjemnou pozvánkou na prvý ročník podujatia Ríbezlový Devín, ktorého stredobodom bol práve tento pre obec Devín tradičný produkt. Jeho hlavným organizátorom je Bratislavský okrášľovací spolok. Na čo sa budú môcť najviacej tešiť návštevníci? Je to vlastne prvé podujatie, ktoré sme nazvali ako kulinárske podujatie, čiže má komunikovať tému rýbezly ako tradičného produktu na Devíne. Vlajková loď je rýbezlové víno, ktoré sa robí buď z čiernych alebo červených rýbezly. V Devíne doteraz teda existujú výrobcovia viacerí, ktorí sa budú prezentovať so svojím vínom. Mnohí z nich získavajú ocenenia aj v zahraničí, čiže naozaj to rýbezlové víno ja osobne považujem v rámci tých ovocných vín za taký ako klenot. Je to zdravý nápoj. Tieto veci teda si budú môcť návštevníci Ríbezlového Devína vychutnať. Podujatie bude na parkovisku pod hradom Devín a na prilahlej lúke a bude tam bohatý kultúrny program. Teda od divadla cez historický šerm po skupiny hudobné, väčšinou teda z Bratislavy, ale snažíme sa orientovať na takú kvalitnejšiu alternatívnu scénu. Celé to bude ladené v podstate v duchu Prvej republiky, pretože tradícia výroby rýbezlového vína sa viaže k Alojzovi Zontágovi od roku 1922, kedy začal naozaj rozbiel veľmi úspešný podnik, ktorý fungoval až do konca druhej svetovej vojny. A Alojz Zonták získal za svoje rýbezlové víno dokonca ocenenie na medzinárodnej výstave v Paríži. Takže my na toto chceme nadviazať a chceme podporiť lokálnu tradíciu. We'll be right back.